on the city. All the zombies around. Začneme s tým, že v podstate tu je hlavná prístupová komunikácia v rámci toho, že to je prístavba, že to je ako telocvičňa. Suchou nohou. To, že to je súčasne aj hala, je ako keby z tohto pohľadu sekundárne, lebo teda v rámci tých dotačných schém a týchto vecí to primárne musí byť akože školské zariadenie. Tento zimu. Dobre, OK. Prepokojte. Tak a dovejaka budete.